Počkajte, chápam. Ja mám na rytmu sikate! Na rytmu! Rytmu, že frajer! Ja už idu všetky. Rytmu, že frajer, kámo! Zdar, dalej dant. Rytmu, že King Kapok! Čo ti jebe, čo ti jebe? To si dobre spieval. Pajte, poď sem! Kanálo žukal. Inče som povedal. No. Ušiatý bez. Bez 160. Bez 160? A Šreka poznáš? Prosím? Videl si rozprávku Šrek? No. To si ty. Šávalo, rytmus! Amen, maj! Rytmus! No, žlákajú! Rytmus! Rytmus! Čau! Cerus! Murdar dali dant! Už sa chcel to toho auta také sedieť. Čo? Čo dieme? Pusti to rýchlejšie. To si dobre strieľa rytmus. Jaký pánko. A máme nechlapos. Serus. Serus. Kurapťo môj. Serus, kanálo žukel. Serus, serus. Môžem ti zaspievať jednu pesničku? Tak zaspívaj. Lowly motorka, lejke faker na tej lecha zvrká, te vieš, si dobré, jebno ty. To bolo dobré. No, cecky si zabil, hen, ovisnuté. Áno. Ale to má opakujú do